Toto je Eva, toto Jana a toto je ich neskutočne skutočný príbeh. Naši ľudia a priatelia okolo riešili, že majú doma veľa kníh a je mi strašne ľúto vyhodiť a neexistuje miesto, kde by ich mohli dať, aby ďalej nejak poslúžili. Drobné zásahy do verejného priestoru vedia zlepšiť miestnej komunite, ak nie život, tak minimálne deň. Našli sme slovenské hrdinky, ktoré inšpirujú svoje okolie. Vymysleli knižné búdky s názvom Ďakujem sused, kde platí jediné pravidlo: po prečítaní vráť alebo vymeň. Ich projekt zaujal Coca-Colu, ktorá sa postarala, aby inšpiroval druhých v kampani Pošli dobro ďalej. Janka Hosová a Eva Malevič sú našimi hostkami. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno. A knihu sme nespomínali len tak, ale pretože vy ste prišli s projektom, ktorý tieto knihy prináša bližšie ľuďom, netradičným spôsobom. Krásna idea si zaslúži, aby o nej všetci vedeli. O ich jedinečnom projekte sa hovorilo na celom Slovensku, na webe, na Facebooku. Knižné búdky sa objavili v outdore, v kinách, v časopisoch, v teleráne na Markíze, ale aj v rádiách. Takže počúvajte posolstvo Jankine a Evkine. Choďte do toho, ak máte nejaké dobré nápady, tak určite pokojne si môžete kliknúť aj na stránku pošlidobroďalej.sk a podeliť sa so svojím nápadom a oni vám možno aj pomôžu s tým, akým spôsobom by ste ho mohli ďalej rozvíjať. Ahojte, bežíme po vysielaní hneď si nejakú knižku z budky zobrať určite. Coca-Cola pripravila stránku pošlidobroďalej.sk a naše hrdinky sa stali inšpiráciou pre všetkých dobrých susedov. Zaznamenali sme až 62 000 reakcií na kampaň. Knižné búdky Ďakujem sused si zaslúžili reklamný priestor od Coca-Coly. Vďaka tomu ich začali stavať ľudia po celom Slovensku. Tak pošli dobro ďalej.